Páči sa vám svätý František, o ktorom sa rozprávame? Áno či nie? Áno. Čo sa vám najviac páči na ňom? Že je milý a že verí v Boha. Super. František je milý. František verí Pánu Ježišovi. Pamätáte si, František bol u takého sultána, čo ho prosil? Aby zastavil vojnu. A skončili sme tým, že ten deň, ktorý bol František s tým sultánom, bol veľmi dobrý, lebo priniesol veľa dobra. A František sa potom vrátil domov. Kde žil František? Som sa to aj minulý týždeň pýtal. Assisi. František žil v Assisi, to je v Taliansku. Tak sa vrátil z toho Maroka do Assisi. Budeme si aj čo chvíľa rozprávať o jednom takom kostolíku, ktorý opravoval pri tom meste Assisi. A František mal jednu veľkú túžbu. Viete akú? František chcel zažiť, keď sa narodil Ježiš, tak sa narodil kde? V Betleheme. Narodil sa v Betleheme. A narodil sa kde? V akom mieste? Doma alebo niekde na ulici, kde sa narodil Pán Ježiš? Narodil sa v Pán Ježiš sa narodil v Maštali. Takže máme tu tieto dve postavy poznáte? Kto to bude? Ježiš a Mária. Ježiš je celkom tento malý, Mária je v modrom oblečená a vedľa je kto? Jozef. Vedľa je Jozef. Takže máme narodenie Pána Ježiša v Betleheme v Maštali. Kto potom prišiel ku ním ešte v noci? Traja králi. To oni prišli neskôr, ale ešte v noci prišli. Boli pri ovečkách. Kto to bol? No? Pastieri. Prišli pastieri. Takže pastieri sú tu. Prišli pastieri, aby sa čo? Pri Pánu Ježišovi. Čo robili pastieri pri Pánu Ježišovi? Kláňali sa mu. Aby sa mu pokláňali. A potom prišli aj Traja králi. super, prišli aj traja králi. A traja králi mali so sebou čo? Dári. Traja králi priniesli dary a tiež sa Pánu Ježišovi prišli pokloniť. Ako našli títo traja králi z východu? Ako našli toho Pána Ježiša narodeného v Betleheme? Za čím išli? Za hviezdu. Super, máme tu hviezdu. Hej? To je veľmi dôležité. Takže toto sa udialo pri narodení Pána Ježiša. A toto zatúžil prežiť svätý František. Už samozrejme nie tak ako Jozef s Máriou, pretože v živote Františka už Pán Ježiš na našom svete nebol ako človek, ale zatúžil zažiť František, čo znamená, že Ježiš sa narodil v studenej, tmavej, uprostred noci Maštali.
A viete, teraz si pamätáte, ešte boli Vianoce. Na posledné Vianoce si pamätáte? Tak posledné Vianoce bolo 800 rokov odvtedy, čo František to zatúžil. Tak si ideme o tom prečítať, hej? Nebudem vám to čítať celé, pretože je tu veľa toho, ale František poprosil jedného takého dobrého muža v inom meste, ktoré tu aj vidíte napísané, to mesto sa volá Grečo, a poprosil jedného dobrého muža, že hovorí mu, vieš, mám túžbu prežiť Vianoce tak, ako ich prežil malý Ježiš, a ten dobrý muž to celé pripravil. Hej? A tak sa uprostred noci i nadišiel deň radosti a veselosti. Boli pozvaní bratia z rozličných miest. Muži a ženy z tej oblasti prichádzali s jasaním, každý podľa svojich možností niesol v ruke sviecu ako pochode, aby osvetlil tú noc, v ktorú sa na nebi zaskvela jasná hviezda. Napokon prišiel František a našiel všetko pripravené podľa svojho priania a zažiaril od radosti. Vtedy postavil jasle, vyslal ich senom, priviedol vola aj osla. Tento dojímavý obraz je podstou jednoduchosti. František so svojimi bratmi aj s ostatnými spievali radostné piesne, lebo sa tešili z narodenia Pána, čítali Pánovo slovo a celá noc sa stala plná svetlom a radosti. František túžil po Pánovej prítomnosti. A preto urobil takúto tradíciu, ktorú nazývame tradíciu našich Betlémov. Vždy, keď uvidíte Betlém, tak musí byť tam kto? Panna Mária. Panna Mária, musí tam byť kto? Jozef. Potom nesmie chýbať? Nesmie chýbať samozrejme Ježiško. Pri jasliach máme zvieratka. Aké? Osla. Osla a? Vola. Vola a osla. To sú títo dvaja. A nesmie chýbať nad Betlehemom? Hviezda. Jasná hviezda. A prečo vám to dneska vravím? Pretože v našom chválospeve, ktorý František zložil, tak sme si minulú nedeľu hovorili, že Pán Ježiš chváli brata Slnka, ale dnes chváli aj sestru Lúnu, alebo ak chcete mesiac, a hviezdy. A hviezda svietila nad kým? Nad Ježiškom. A Ježiš sa nám dáva, teda prináša nám Pánovu prítomnosť. Tešíte sa na Vianoce? Prečo? Budú darčeky? Budú darčeky, ale viac sa budeme tešiť na koho? Na narodenie Pána Ježiša. Takže toto si dnes zapamätajte. Môžete si sadnúť.